Podľa Separa nie je náhoda, že mu e-shop hackli pohádke s egom, v Trnave spadla pod hýbajúci sa vlak žena a kryptomeny prudko padajú. Počet prípadov na Slovensku začína rýchlo rásť. Vláda sa preto pripravuje na príchod mimoriadne silnej, avšak krátkej vlny nákazy. Vítaj pri dnešných Fresh News. Podľa Separa vraj nie je náhoda, že mu e-shop hackli pohádke s egom. Člen Kontrafaktu reaguje trestným zákonom. Vojna slovenských reperov, ktorá začala odkrývať zákulisné intrigy medzi najpočúvanejšími zoskupeniami Kontrafakt a DMS, nabrala druhý dých po hackerskom útoku na Separov internetový obchod značky Hood Hero. Krátko po spustení predaja sa Separovi podarilo predať časť novej kolekcie merču, lenže v tom prišiel hackerský útok. Niekto si dal fakt námahu a čas a hlavne investoval dosť peňazí, aby nás odstavil. Cením toho, kto s týmto si dal námahu, aby si ľudia nemohli kúpiť oblečenie, čo ti, wow. Zdanlivo ničím nevýrazná egová storka z nedele Separa vyprovokovala, aby sa k nej vyjadril na svojom profile a nepriamo ega obvinil z toho, že za útok na e-shop Hood Hero môže práve reper z Kontrafaktu. Ego sa na nej odfotil v zrkadle a cez fotografiu napísal viacero fráz či hashtagov. Po úvodnej vete pekne vás trolíme pokračoval reper s hashtagmi ako ja som ťa varoval, či takto sa lámu bariéry, alebo rado sa stalo. Aj keď ego nepovedal, koho varoval a aké bariéry sa lámali, Separ to pochopil ako útok na seba a hashtagy si interpretoval ako potvrdenie toho, že ego alebo ľudia okolo neho nechali e-shop napadnúť. Členovi Kontrafaktu sme zaslali otázku, v ktorej sme chceli vedieť, ako reaguje na Separové obvinenia. Napokon sa vyjadril priamo na svojich storkách na Instagrame. Nevenujem časť života útokom voči inej osobe. Ver mi, nie som dokonalý ani zďaleka, ale mali by ste v prvom rade prestať klamať. Inak je to trestné. Škoda, že nie som ani snič. Na nasledujúcej storke dokonca citoval paragraf trestného zákona o ohováraní, ktorý hovorí, že za tento skutok môže ísť v prípade dokázania viny človek do väzenia až na 2 roky. Separ na naše otázky o podozrení, že za útokom stojí ego alebo niekto z jeho okolia, neodpovedal. V Trnave spadla pod hýbajúci sa vlak žena. Našťastie vyviazla bez zranení. Cestujúci zažili dneska na železničnej stanici v Trnave scénu ako z hororu. 73-ročná žena sa pokúsila naskočiť na idúci vlak, no pošmykla sa a spadla na koľaje. Z nebezpečnej situácie iba zázrakom vyviazla bez zranení. Informuje o tom trnavská polícia. Rokovala Bezpečnostná rada Slovenskej republiky. Ruská technika je už vraj tak blízko, že by vedela zasiahnuť aj Slovensko. Niektoré požiadavky Ruska v súvislosti so situáciou na Ukrajine nemôže Slovensko akceptovať. Po rokovaní Bezpečnostnej rady to uviedol minister zahraničných vecí Ivan Korčok. Rusko totiž okrem iného požaduje aj revíziu dohody, podľa ktorej sa bývalé sovietske krajiny môžu same rozhodnúť, kam budú politicky patriť. Zároveň by v týchto krajinách nesmela pokračovať ďalšia vojenská aktivita členských krajín NATO. To západné krajiny vrátane Slovenska dlhodobo odmietajú, keďže na budúce by si Rusko mohlo nárokovať napríklad vplyv aj na Slovensko, ako bývalú krajinu v jej sfére vplyvu. Situácia je podľa jeho slov najvážnejšia za posledných 30 rokov, no riešiteľná. Súčasťou požiadaviek Ruska sú aj niektoré veci, ktoré nie sú z nášho pohľadu ani len rokovateľné. Prepisovali by celú bezpečnostnú architektúru a svet, do ktorého Slovenská republika a ostatné štáty vstúpili po roku 1989. Ministri upozornili, že akýkoľvek konflikt na ukrajinskej hranici môže mať výrazné dôsledky pre Slovensko. Ak by došlo aj len k limitovanému vojenskému útoku v tejto oblasti, cez Slovensko by prešiel veľký počet vojnových utečencov. Nateraz je to ale to najväčšie potenciálne ohrozenie a treba veriť, že politici problémy na východe Európy vyriešia. Kryptomeny prudko padajú. Ľudia posielajú traderov robiť do mekáču. Čo spája Elona Muska, senátorku Cynthiu Lummisovú, bývalého CEO Twitteru Jacka Dorseyho a prezidenta štátu Salvador Naiba Bukeleho? Všetci sa v posledných dňoch objavili v memečkách, kde pracujú pre McDonald. Vtipy vznikli v reakcii na čoraz intenzívnejší prepad kryptomien. Cena najväčšej digitálnej meny Bitcoin minulú sobotu klesla takmer na $34,000 a pohybuje sa približne 50% pod svojím rekordným maximum z novembra 2021. Hlavným dôvodom pádu sú očakávania, že americká centrálna banka začne v boji s infláciou sprísňovať menovú politiku. Investori sa preto zbavujú rizikových aktív, medzi ktoré patria akcie aj kryptomeny. Od novembra ich celková trhová kapitalizácia padla už o viac než $1 bilión. V memečkách preto ľudia posielajú robiť do mekáča traderov kryptomien. Oficiálny účet spoločnosti McDonald na to reagoval tweetom. Ako sa vám darí, krypto twitterové účty? Ja napríklad žiadnu kryptomenu nemám, tak sa nemám čoho báť. Vidíme sa na budúce.